Očakávania si na vás vyberajú daň. Konflikt vedie k ďalšiemu konfliktu, kým si neuvedomíte, že je potrebné opustiť svoj pohľad. Rozdiely sa majú diať, pretože vytvárajú jedinečnosť v každom. Príjmite každý malý moment, ktorý život ponúka, zvonka aj zvnútra. Vibrovať v milovanom prostredí je úžasné a krásne. Keď je životná situácia nepríjemná, môžete pociťovať obavy, strach, úzkosť, smútok, osamelosť alebo beznádej. Toto je len vzhľad, na ktorý reagujete. Ak sa pozriete pod to, aby ste pochopili pravdu, je tu ľahký aspekt veci. Okrem toho, čeliť výzvam pozitívnym spôsobom je pre vás prospešné učiť sa a rásť. Osoba, na ktorej vám záleží alebo ktorou opovrhujete, vás najviac zmení. Či už v dobrom alebo v zlom, všetko záleží na tom, ako príjmete cestu tohto vzťahu. Dôležité je, že z dynamiky vzťahu sa nebojte tmy. Kvôli karme z minulých životov sa musíme naučiť jednu alebo viac lekcií duše. V aspekt svetla môže vplyv temnoty ustúpiť od liečenia duše, vybudovať si lepšie vnútro. Zmena je to, čo potrebujete teraz, namiesto toho, aby ste uviazli v starom správaní, kde vaša výchova pevne formovala váš výraz. Rozjímanie o svojej minulosti môže odhaliť vašu pravdu a preskúmať, ako by ste sa mali zmeniť. Pozitívna zmena je o odstránení pripútaností. Ako je podmienečná láska, ktoré neslúžia vášmu najväčšiemu dobru. Je čas výjsť za hranice svojho bežného každodenného života. Zažite viac dobrodružstva o svojom neznámom. Aby ste stratili svoje kompromisné myslenie. Byť tým, kým naozaj ste, neznamená byť sympatický iným ľuďom. To, čo musíte uprednostniť, ste skutočne vy. Čím si živil svoju dušu? Ak si všimnete, že vaše negatívne emócie stúpajú, znamená to, že klamete sami seba o tom, čo vás skutočne robí šťastnými. Zmeňte svoj životný smer, čas strávený na chránenom, posvätnom alebo útočiskom mieste môže objaviť omladenie a dokonca pokoj. Meniace sa prostredie súvisiace s vodou alebo prírodou vám môže vyhovovať viac, aby ste prepojili svoju intuíciu. Dôverujte duchovným znameniam, ktoré vás postrčia bližšie k vášmu vyššiemu ja. Príliš sa snažíte nájsť prijatie od svojho vonkajšieho ja, aby ste si vážili svoju existenciu. Preto je náročné žiť podľa svojho vnútorného svetla. Musíte sa povzbudiť, aby ste sa vydali na cestu duše, aby ste našli to, kým skutočne ste. To si vyžaduje sebauvedomenie si celkového obrazu zvnútra aj zvonka o tom, ako vás rôzne vplyvy ovplyvnili počas celého tohto života. Všetko, čo sa vám stalo a stane, vám v tomto smere pomôže. Preto si starostlivo vyberajte, ako ich vnímate. Počúvajte hlbšie a vnímajte hlbšie. Pod vzhľadom sú vplyvné pripútanosti, aby ste pracovali na ich uvoľnení. Oddanosť bezpodmienečnej láske je ťažké žiť v spoločnosti, ktorá podnecuje podmienky. Toto je jeden z hlavných dôvodov vašej nenaplnenej duše. Vaša negativita priťahuje viac toho istého. Je na vašom úsilí prebudiť sa z otrasov, aby ste zosúladili svoju dušu so svetelnými aspektmi, ktoré pochádzajú z bezpodmienečnej lásky. V tomto procese je pre vás dôležité identifikovať rozdiel medzi bezpodmienečnou láskou a podmienenou láskou. Berte na vedomie, že čistá láska nie je nikdy poškvrnená žiadnymi podmienkami. Keď identifikujete jednu podmienenú lásku naraz, musíte využiť príležitosť na jej zbavenie. Dôverujte svojej intuícii, ktorá vás povedie. Iluzívne filtre stimulujú vašu myseľ, aby obmedzila vašu schopnosť poznať pravdu. Toto je sila ľudských výtvorov, ktoré vás ovplyvňujú už od výchovy. Ak si zachováte neutrálne správanie na pozorovanie, môžete vidieť cez nedostatky. Úsilie spočíva v nezahrňaní personalizácie. Vždy by ste mali spochybniť svoj zámer, aký je pocit, ktorý vás motivuje konať alebo reagovať.
Hlbšie sebauvedomenie je kľúčovou úlohou pri sebatransformácii. Svoje sebauvedomenie môžete postupne zlepšovať len vtedy, ak využijete príležitosti, ktoré k vám prichádzajú nečakane. Preto sa musíte otvoriť všetkým možnostiam, nechať za sebou svoj úsudok a uznať prekážky ako pozitívne lekcie. Vzdajte sa obraň schopnosti vo svojej komunikácii. Namiesto toho stojte vzpriamene. Počúvajte a učte sa. Popíjajte vzduch bez toho, aby ste sa ponáhľali do budúcnosti, prítomnosť stojí za to si užiť.